Dámy a páni, Maserati Gran Turismo je tu. Je tu na zámku Loučenia. Ja dúfam, že budete mať počas celého ešte dnešného večera možnosť si ho pozrieť naozaj zblízka. Kto ide ako prvý? Tak asi keď mám jednotku, tak asi ja idem. Vážne, to si ma prekvapila. Som nečakal. O tom, kto pôjde proti komu, rozhodol žreb. Téma je priznanie. Chcem podstúpiť plastickú operáciu. Chcem sa stať psom. Ľudovít, mám také telo, aké mám. Strašne by som túžila ho trošku zmeniť. Ale trošku ho zmeniť, aby bolo chlpatejšie, aby som jednoducho na teba zapôsobila. A ja na teba chcem strašne dobre zapôsobiť. A mám taký pocit, že ty práve to ochlpené telo miluješ, pretože som si na tebe všimla, že ty si ten typ, ktorý práve má rád ženy, ktoré sú absolútne celé chlpaté. Takže Ľudovít, uvedom si, keď budeš mať doma chlpatú ženu, naozaj chlpatú, maximálne chlpatú, že ťa to bude strašne vzrušovať, pretože viem, že ty si ten typ, ktorého takéto ochlpenie vzrušuje. Ty si mi dokonca aj prezradil pri jednej z disciplín. Braňo je pre nich obrovskou konkurenciou, pretože myslím si, že v tej finálovej šestke by mohol poradne zamútiť karty. Prajem vám príjemný dobrý večer. Vítajte pri sledovaní Big Brother Late Night. V dome Veľkého brata sa nám to začína poriadne zamotávať. Tak to má byť. No, dievčatá to naozaj pekne rozbalili. Myslím si, že po odchode z domu Veľkého brata by sa kľudne uplatnili ako striptízové tanečnice. A ja už v tejto chvíli medzi nami vítam Palina Bruchalu, krásneho, príťažlivého, šarmantného a hlavne modrookého. Palino, ahoj. Striptera povieš. Nie, to určite nie. Krásnu noc už želám aj tebe, aj divákom. Palino, bola ti niekedy krása na škodu? Že si povedal, tak radšej by som bol taký ten priemerný. Ty si, Zuzka, myslíš, že pekné ženy to majú v živote ľahšie alebo ťažšie? No, ono je to niekedy ľahšie, niekedy ťažšie. Záleží od situácie. Ale veľakrát samozrejme aj peknej žene sa stane, že tá krása je častokrát na obťaž. Aj ty to zažívaš osobne? Občas áno. No, ja si myslím, že pekní muži to majú v živote ťažšie. Prajeme vám krásny dobrý večer. Príjemný dobrý večer. V tomto momente by som ja mal začať taký skromný úvod, že ak sa teraz na nás pozeráte, tak iste máte taký pocit, že pozeráte rozprávku o kráske a zvierati, alebo opačne? No, sme nová moderátorská dvojica, ktorá sa vám bude prihovárať každý utorok a štvrtok po 22. hodine. No a v každej takejto moderátorskej dvojici musí byť jeden za pekného a druhý za toho škaredého. Krásny dobrý večer vám prajem z námestia domu Veľkého brata. Ako vidíte, je tu skvelá atmosféra. No priznám sa, ja som v tejto chvíli trošku zmetená, pretože pozornosť sa tak neupriamuje ani na mňa, ako skôr na tieto dvere do domu Veľkého brata. No tie sa zatiaľ ešte neotvorili, nič ešte nie je rozhodnuté, všetko je vo vašich rukách. Je veľmi dôležité, aby ste vašej favoritke poslali svoj hlas. Opäť sa vám hlásime z námestia domu Veľkého brata. Priatelia, v tejto chvíli ešte nič nie je rozhodnuté. Všetko je vo vašich rukách, preto hlasujte a podporte vašich favoritov. Ako vidíte, priebežné výsledky hlasovania sa menia a naozaj je to veľmi napäté, pretože je to veľmi vyrovnané. Preto, ak chcete, aby v hre o 10 miliónov určite ostal Ján, tak mu pošlite prázdnu SMS-ku na číslo 9502. Denisa má pridelené číslo 9507, no a Michaela 9512. No aby sa vám príjemnejšie a svižnejšie hlasovalo, je tu kapela UKND. Atmosféru nám opäť sprostredkuje Zuzana. Zuzka, poď na to. Milo, veľmi pekne ďakujem za slovo. Pozornosť celého Slovenska sa sústreduje v týchto chvíľach, a to na dve mená. Ján a Richard. To sú dvaja
jasný finalisti reality show Big Brother súboj. Ja som veľmi zvedavá, kto bude jasným víťazom. Všetko je vo vašich rukách, ako vidíte. Priebežné výsledky hlasovania sú veľmi vyrovnané. Ak je vašim favoritom Jan, tak mu určite pošlite prázdnu SMS-ku na číslo 9502. Ak fandíte Richardovi, tak ho určite podporte prázdnou SMS-kou na číslo 9516. No a opäť sa ideme opýtať, koho tipujú tu na námestí za víťaza. Mám tu dve dvojičky, dve veľmi rovnaké dievčatá, rovnako oblečené. Ja som veľmi zvedavá, či ich názory budú taktiež rovnaké. Koho tipuješ za víťaza? Ríša! Jana! No vidíte, nie sú rovnaké názory, práve naopak sú rozdielne. Ale vy stále máte šancu hlasovať. Hlasujte a podporte toho, v ktorom ste presvedčení, že by sa mal stať víťazom reality show Big Brother súboj. No a v tejto chvíli odozdávam slovo už môjmu šarmantnému kolegovi Billovi.